Piatok, sobota a nedeľa sa v Komárne niesla v znamení kapuéry. V poradí už tretí festival prilákal obrovské množstvo kapuéristov, divákov a samozrejme zaujímavých hostí. Nechýbali ani Novozámčania. Veľká udalosť kapuéristov, workshop spojený s páskovaním, hostia až z ďalekej Brazílie, ale i klasický tréning detí a dospelých. Toto všetko značí, že o kapuéru je stále väčší a väčší záujem a fanúšikovia pribúdajú. No samozrejme, pribúdajú o kapuére čoraz väčší záujem, čomu sa veľmi teším. Nie len tu v Komárne, ale aj v okolitých mestách, jak v Zámkoch, aj v Galante. A na Slovensku celkom sa to rozširuje celkom dobre, takže deti pribúdajú a takisto dospelí a rodičia. Ja som sa ku kapuére v podstate dostal pred 2 rokmi. Prostredníctvom kamarátov som spoznal jedného z kapuéristov, potom som bol vyskúšať prvý tréning, úplne ma rozbili, ale zapáčilo sa mi to. Na druhý deň som bol totál groggy, som nestal z postele, ale povedal som si, že treba so sebou niečo robiť. Začal som chodiť, teraz momentálne sa tomu venujem, 2 roky budem mať v lete. Ja som sa dozvedel o kapuére v Nových Zámkoch v škole a venujem sa jej už od októbra. No ja som akože nevedel o tom vôbec nič, ale bol som aj na tom tréningu, aby som sa presvedčil, ako to vyzerá, čo to je. Veľmi sa mi tam zapáčilo vlastne, je to veľmi pekný štýl, nie je to vôbec násilné, je to všetko o priateľstve, je tam dobrá atmosféra, energia, takže ja som veľmi spokojný s tým. Prvý tréning, keď som bol, to bolo úplne že kondičný tréning. Ja som vtedy dlhšiu dobu už necvičil nič a došlo k tomu, že teraz kondícia, poviem jedno s druhým, klíky, brušáky, všetko rôzne crossfitové cviky a úplne ma rozdrtili. Ale potom začiatky, tak ako ono to išlo pomaly. Na začiatku došlo takéto rapidné zlepšenie a potom sa to tak spomalilo. A bolo proste treba začať strečovať, cvičiť, kopy jedno s druhým, akrobácie boli najťažšie podľa mňa. Aj by si nám mohol povedať, čo všetko absolvujete na tých tréningoch, čo si spomenieš? Tak stretching, potom si dáme nejaké kolečka, potom sa ešte rozcvičíme, niekedy si dáme aj naháňačku, potom si zahráme súťaž a zase cvičíme. Čo je pre teba také najťažšie alebo najnáročnejšie? Pre mňa skôr Ahmada Gmachtelo. To vôbec nevieme, čo znamená, čo to je? To je taká otočka a pri tej otočke vyskočím do vzduchu a spravím taký kop. V telocvični bolo i počas našej návštevy cítiť priateľskú, dokonca rodinnú atmosféru, čo značí o dobrých vzťahoch trénerov, žiakov, ale i rodičov. Samozrejme, tam je to všetko veľmi blízke vzťahy, sú tam veľmi ako priateľské a fakt, že tam je to ako jedna veľká rodina vlastne, takže tam sa dá, akože tam sa riešia aj osobné veci, takže to nie je to vôbec také formálne, je to všetko priateľstvo. Latino, to je náš pán tréner z Nových Zámkov, akože to je úplne v pohode chalán. Mám ho rád, ako nie je to len jak tréner, ale je to veľmi dobrý kamarát. Naši tréneri sú dobrí, lebo nám dávajú strašne vynikajúce tréningy. Kapuéristi naplnili scenár dnešných správ. Vy sa už teraz môžete tešiť na premiérové v maďarskom jazyku v stredu a v slovenskom v piatok. Dovidenia.